No počkaj, Erika, ale zvykne sa hovoriť, že aj takí tí premianti, tí jednotkári, zvyknú občas prekvapiť. Ja si viem, na čo narážaš. Spolužiakom. Mm-hmm. Tým, že som bola taký úspešný a dobrý študent, tak hlavne na strednej škole, ja som študovala obchodnú akadémiu na Račianskej ulici, tu v Bratislave, a tak, také veľké nádeje, že toto bude fantastická študentka aj na univerzite a tak ďalej. A prišla maturita, ten zelený stôl, tam tí profesori, a ja už som sa tak tešila, že konečne, veď vlastne všetko viem, ne? Prídem k tomu stolu a začnem odpovedať. Pamätám si to ako teraz. Zrazu som sa len také oči vypolila, postavila som sa a utiekla som z tej miestnosti preč. A nikto nechápal, hlavne tí profesori, ktorí ma poznali, aj tí, ktorí proste ma nepoznali, vedeli, že to je, ona vie všetko. Čo sa stalo? No ale netušili, že ja som bola tehotná a som išla vlastne iba vracať na toaletu. Ty si stíhala! Takže... Ops! Čiže vlastne moja Paťka, staršia dcera, maturovala dvakrát. Už, doteraz. Raz so mnou v brúšku a potom raz sa maturovala sama, ale keďže už to je úplne 21 rokov. Pohode. A dokonca ona robila niekoľkokrát príjmačky na vysokú školu, pretože ja napriek teda tomu, že sa mi narodila v 19 Paťka a ako 21-ročná som už mala dve céry, Patriciu aj Alexandru, tak ja som si povedala, že ja tú vysokú školu dám. Takže som začala študovať na Ekonomickej univerzite v Bratislave. A všetko sa mi to podarilo, samozrejme, iba vďaka mojim rodičom a vďaka mojim svokrovcom, pretože bez nich by som nedokázala nič.